Porozprávame vám príbeh rušného mesta, kedysi kypiaceho životom a nedalekej dedinky, kam nedosiahli hluk a špina susediacej metropoly. Dedinské mačky sa každý deň vracali domov a čakali, kým sa vrátia aj ich majitelia. No jedného dňa sa vrátili a zistili, že ľudí zrazu niet. Čakali dňom i nocou, no nikto sa nevracal. Mačky zostali v dedine opustené a postupne sa k ním začali pridávať divoké zvieratá z nedalekého lesa. Spoločne vytvorili nový typ domova, kde boli zvieratá jedinými obyvateľmi. Zdalo sa, že je to najlepšie miesto na svete. Vlky a diviaky sa voľne potulovali po okolí, pretože tu nebolo ľudí, ktorí by ich lovili. Čas plynul a zo starej dediny sa stalo útočisko pre množstvo zvierat. Táto oáza však v sebe skrýva strašné tajomstvo. Toto je, alebo bol, Černobyl, vyľudnený následkom desivej udalosti. Všetci sa snažili uniknúť pred jednou z najväčších obáv moderného ľudstva. Jadrovej havárie, ktorá zakliala toto miesto na mnoho tisíc rokov. Černobyl. Život v mŕtvej zóne. Toto je černobylská zakázaná zóna dnes. Podobne ako legendárne stratené mesto, pohltené pralesom, sa zmenila na zelenú oázu, kde vládne pokoj. No ľudstvo si ju naveky zapamätá ako miesto najtragickejšej jadrovej havárie v dejinách. V roku 1986 tu došlo k výbuchu nukleárneho reaktora. Už viac než 20 rokov je zakázaná zóna vysídlená a dnes je opusteným svedectvom strašných následkov jadrovej katastrofy. Ukrajinské mesto Pripiať, dnes už len mesto duchov, leží v blízkosti hraníc s Bieloruskom severne od zničenej jadrovej elektrárne. Pre celé ľudstvo je to zakázaná zóna. Na periférii mesta ležia vyľudnené dediny, obkolesené lesmi. Mnohé z nich sa stali útočiskom neobvyklej zmesi divokých zvierat z okolitých lesov a potomkov opustených domácich zvierat z Černobyľu. Na miestach, kde kedysi žili celé rodiny a kde sa hrali deti, zostali iba prázdne domy. Čas sa v nich zastavil. Vyrozprávame vám príbeh niekoľkých zvierat, ktoré v tomto bohom opustenom kraji našli svoj domov. Ako keby ani necítili, že je kontaminovaný. No okrem vysokej radioaktivity tu už nie sú pesticídy, priemysel ani pouličný ruch. Medzi pamiatkami na pomerne nedávnu minulosť sa udomácnila mačka s novým vrhom, trojicou mačiatok, ktoré ešte potrebujú materské mlieko. Aj ona sa tu narodila pred necelými 3 rokmi. Mohla by to byť pokojne domáca mačka, podobne ako jej matka alebo stará matka. No iba niekoľkým tunajším obyvateľom sa pošťastí uzrieť ľudskú bytosť. V dome plynie život ako zvyčajne. No tam vonku už príroda uplatnila svoju moc. Bez prítomnosti ľudí postupne získava naspäť svoje územie. Neudržiavané záhrady miznú pod porastom rozpínavého lesa. Niet tu nikoho, kto by sa staral o údržbu a chátrajúce stavby sa postupne rozpadávajú. Spolu s rozširujúcim sa lesom sa sem vkrádajú aj noví obyvatelia z divočiny. Zvieratá, ktoré človek s takou húževnatosťou vyháňal.
Napríklad medvede hnedé sa tu nevyskytovali celé storočie a až donedávna ich vytláčali z lesov, vzdialených odtiaľto mnoho kilometrov. Dvojica mláďat, ktorá nedávno opustila matku, sa snaží nájsť si miesto v tomto svete. Aj keď tento výjav vyzerá ako krádež medu z úľa, medvede viac zaujímajú včelie larvy vo vnútri. Po hre malé medvede vyhladli. Tento osamelý vlk je samec. Podobne ako medvede, aj on sa odlúčil od rodiny v túžbe po nezávislosti. Nezávislosť znamená pre vlka vlastnú svorku. Nájsť si partnerku a založiť rodinu. Svoju prítomnosť musí pred ostatnými vlkmi, ktoré v oblasti žijú, tajiť. Tie by ho totiž netolerovali a vyhnali z vyľudneného lesného útočiska. Všetky zmysly má nastražené v snahe zachytiť akúkoľvek známku nebezpečenstva. Snáď bude dedina aj pre neho vhodným domovom. Zatiaľ však zostáva ukrytý v lesnej húštine. Dedina sa rozprestiera nedaleko za hradbou stromov a je dostatočne blízko, aby zachytil jej pach. Táto environmentálna tragédia má horkosladkú príchuť. Katastrofa spôsobená človekom, ktorá zničila toto miesto a vďaka ktorej je pre ľudí neobývateľné, ho premenila na unikátnu rezerváciu divokých zvierat. Príroda sa zotavila a vzniesla opätovné nároky na svoje panstvo. Aj keď nie je jasné, aká budúcnosť čaká radioaktívne zvieratá z Černobylu, už dnes je zrejmé, že ich počty sú oveľa vyššie než predtým. To znamená hojnosť potravy. V starom dome mačiatka pomaly dospievajú a matka sa musí pravidelne vydávať na lov, aby nakrmila hladné krky. Mačiatka sa zabávajú hrou a ich matka smeruje do svojich lovísk. Keď osamejú, púšťajú sa do prieskumu na vlastnú päsť. Aj keď pôsobia ako obyčajné domáce zvieratá, sú rovnako divoké a dravé ako ostatné mačkovité šelmy. Potravu získavajú výlučne lovom. No nie je to také ľahké, ako sa na prvý pohľad zdá. Po odchode ľudí sa zmenšovala aj populácia hlodavcov. Preto sa z mačky musel stať zdatnejší lovec, aby nakrmila svoje hladné potomstvo. No každý kúsok potravy v sebe okrem proteínov skrýva ešte čosi iné. Táto oblasť bola vystavená radioaktívnemu spádu v množstve, aké by uvoľnilo 400 hirošimských bômb. V roku 1986 došlo na štvrtom bloku Černobylskej jadrovej elektrárne k výbuchu a následnému požiaru. Nasledovala séria ďalších explózií. Jadro reaktora sa roztavilo. Radioaktívny mrak sa vplyvom požiaru dostal do výšky niekoľkých kilometrov a veterné prúdy ho niesli na obrovskú vzdialenosť. V tesnej blízkosti jadrovej elektrárne sa usádzal radioaktívny prach v podobe smrtiaceho spádu. Za sebou zanechal postapokalyptickú a vysoko kontaminovanú mŕtvu zónu, opustené mesto a nenávratne poškodený ekosystém, o ktorý nikto nestál. Rozsah havárie a jej následky boli znásobené jej načasovaním. Došlo k nej v apríli, na jar. V období, keď rozkvitajú rastliny, v čase, keď sa krmiaci hmyz stáva potravou väčších živočíchov. Radioaktivita poškodzuje najmä bunky, ktoré sa začínajú deliť. Inými slovami, je mimoriadne nebezpečná pre vyvíjajúci sa organizmus. V
V povrchovej vrstve lesnej pôdy, pokrytej novým porastom, postupne dochádzalo ku zvyšovaniu hladiny kontaminácie. Zvieratá zo zakázanej zóny sú bez výnimky radioaktívne. No k predpokladaným genetickým mutáciám dochádza veľmi zriedkavo. Objavil sa však zaujímavý fenomén. Došlo k úzmene sexuálneho správania u sladkovodných obrúčkavcov. Za normálnych okolností sa rozmnožujú nepohlavne, no v Černobyle sa červy zrazu začali páriť. Pohlavné rozmnožovanie môže posilniť gény, ktoré by mohli byť dôležité pri ochrane pred účinkami žiarenia. Zvieratá v Černobyle možno nie sú také obyčajné, ako by sa mohlo zdať. Mačka sa vracia domov s čerstvým úlovkom. Je to ďalšia životne dôležitá porcia potravy pre jej potomstvo. No každúčký kúsok, ktorý zožrie sama alebo prinesie domov, je plný radioaktivity. Malé hlodavce sú kontaminované vyššími dávkami radiácie než väčšie cicavce. Dôvod je jednoduchý. Väčšinu života trávia blízko povrchových vrstiev pôdy a v norách, kde sú koncentrácie radioaktivity stále vysoké. Podobne ako veľké šelmy, aj ona prináša domov ako hračku a učebnú pomôcku pre mláďatá živú korisť nabitú plutóniom. Radioaktívne prvky reagujú rovnako ako živiny. Pri prechode potravovým reťazcom dochádza k ich akumulácii. To platí rovnako na úrovni hmyzu ako na úrovni hmyzožravcov. Radioaktivita sa tak postupne akumuluje vo väčších predátoroch. Rovnako ako mačky, aj vlk dostáva dávku radiácie vždy, keď zožerie bylinožravú korisť. Priamou cestou sa radioaktívne látky do potravového reťazca dostávajú napríklad prostredníctvom húb. Spolu s baktériami patria k najpočetnejším prírodným rozkladačom. Tie zohrávajú rozhodujúcu úlohu pri cirkulácii radioaktivity v životnom prostredí. Radioaktívne látky absorbujú podobne ako živiny priamo z pôdy. Diviaky lesné dnes prosperujú v lesoch vo vnútri zóny. Húby predstavujú ich obľúbenú pochúťku. Počas hubárskej sezóny môžu absorbovať až 30-násobne vyššiu dávku radioaktivity, než je bezpečný limit. Vlka vyspávajúceho potulky zobudí zvuk diviaka, ktorý vyhrabáva huby. Vlky síce lovia diviaky, ale tento lovec je sám a ak opustí úkryt, bude sa musieť postaviť celému stádu. Aj napriek tomu, že diviaky sa živia hubami, vyznačujú sa neobvyklou silou a mimoriadne nebezpečnými ostrými klami. Osamelého vlka by poľahky premohli. Preto zostáva potichu v úkryte a vyčká na ľahšiu príležitosť. Vysoko nad zemou medzi tým ďalší predátor, hadiar, ulovil korisť priamo v zakázanej zóne a nesie ju do hniezda hladným mláďatám. V zóne smrti v súčasnosti hniezdi 270 rôznych druhov vtákov a 180 z nich sa intenzívne rozmnožuje. Tento spontánny populačný boom sa odohráva na mieste, ktoré malo stelesňovať dosiahnuté úspechy ľudstva. Aby bolo možné pochopiť, prečo toto miesto zažilo opätovné vzkriesenie ako útočisko živočíchov, je dôležité si uvedomiť dosah a závažnosť jeho zániku.
Toto město sa stalo pamätníkom tragédie. Pripiať leží v tesnej blízkosti prekliatej jadrovej elektrárne Černobyl. Po havárii muselo svoje domovy opustiť 50 tisíc obyvateľov. Pripiať patrila k najmladším mestám. Bola vybudovaná začiatkom 70. rokov, no bola zároveň predurčená na skorý zánik. Kvôli obavám z kontaminácie si obyvatelia Pripiate so sebou mohli zobrať iba pár najnutnejších vecí. O niekoľko dní neskôr sa spustil dážď a vymýval radioaktívny spád opäť na ulice opusteného mesta. V nasledujúcich dňoch vyhlásili úrady oblasť v okruhu 30 km okolo elektrárne za zakázanú zónu, aby ju izolovali od zvyšku sveta. Je to najviac kontaminovaná oblasť planéty a jej zotavenie potrvá celé tisícročia. No tabule a varovania zvieratá nezastavia. Zakázaná zóna ich priťahuje ako magnet. Dedičstvo ľudskej minulosti tu bude ovplyvňovať spôsob prežitia divokých zvierat po mnoho rokov. Medvede sa na svojich potulkách v rámci aj mimo zóny pravidelne zastavujú pri opustených budovách. Vedie ich všetečnosť a zvedavosť. V týchto starých domoch sa často nájde niečo pod zub. Tento ukrýva vo svojich útrobách trojicu mačiatok. Ich matka sa vydala na lov a mláďatá osameli. Silný pach je lákadlom pre medveďa. Šťastnou náhodou sa mu pri hľadaní z cesty k umiestu, odkiaľ pach prichádza, priplietla do cesty stará zaváranina. V poslednej chvíli odviedla jeho pozornosť. Mačiatka unikli iba o vlások. Po odchode medveďa je dom opäť bezpečný a mláďatá sa venujú prieskumu blízkeho okolia. Ich nič netušiaca mama sa medzi tým venuje tomu, v čom je najlepšia. Lovu koristi. Neustále je v strehu nepremeškať príležitosť. Černobylské vtáctvo je často menej kontaminované než zvieratá žijúce na Zemi. Hoci sa práve u určitého druhu vtákov prejavil pravý prípad mutácie po havárii. U niekoľkých jednotlivcov lastovičky domovej sa na hrdle objavilo biele operenie namiesto červeného. Ostatným lastovičkám sa to nejavilo príťažlivé a tak táto mutácia postupne vymizla. Aj ďalšie mutácie mali pravdepodobne krátku životnosť. Často oslabenejšie mutanty sa stávajú ľahšou korisťou predátorov. V Černobyle prežijú naozaj iba tí najzdatnejší. Pri pozorovaní mačky putujúcej po prekvapujúco zelenej postapokalyptickej krajine je ťažké si predstaviť, že aj za radioaktívnym mrakom je ukryté slnko. No vzkriesenie černobylskej prírody a zvierat bolo také nečakané, že ochrancovia prírody jasali nad jej triumfálnym víťazstvom nad najstrašnejším samovražedným skutkom človeka. Pomaly sa blíži čas, keď sa mačiatka začnú starať o seba samé. Po prvý raz sa bez dohľadu matky vydajú mimo bezpečia starého domu. Predstavujú kombináciu dobrodružného ducha a hlbokého nedostatku skúseností. Pravdepodobnosť, že sa im podarí bez matkinej pomoci nájsť niečo pod zub, je mizivá. Najmä sa musia snažiť zostať nažive.
Ich matka musí vedieť, kde loviť potravu a ako sa vyhýbať problémom, aby tu prežila. S obľubou využíva výhody lovu v uzavretých priestoroch. Táto taktika ju zavedie do spustnutého komplexu, kedysi slúžiaceho ako škola. Medzi troskami roztrúsenými na zemi ležia detské plynové masky. Všetky boli ponechané postupnému rozkladu, ktorý zo sebou prináša iba čas. A je ich viac než dosť. Každá vec znásobuje desivé spomienky na miesto, kedysi plné života. Mačiatka sa čoraz viac vzdialujú od bezpečia domova. Pohybujú sa spoločne ako svorka, no bez matky si neuvedomujú nebezpečenstvo, do akého sa rútia. Ich mama ešte stále netuší, čo chystajú jej dobrodružné mláďatá a naďalej prehľadáva starú školskú budovu. Mnoho pripiatských školákov bolo nútených zutekať. Ich veci, hračky a knihy tu zamrzli v čase. Dôkladne prečesáva telocvičňu a herne bývalej škôlky a hľadá pach možnej koristi. Staré budovy s množstvom vhodných miest na stavbu hniezd sa stali útočiskom populácie hlodavcov. Mláďatá zatiaľ smerujú do otvorenej krajiny a vystavujú sa tak čoraz väčšiemu riziku úhony. Tá im nehrozí od predátorov číhajúcich v tieni starej budovy, ale od útočníkov zhora. K súčasným najúspešnejším lovcom v tejto oblasti patria dravce. Vďaka hojnému počtu malých cicavcov sa stali mimoriadne úspešné. Mačiatko je ľahkou korisťou. Práve vo chvíli, keď sa jedno z mačiatok stalo korisťou, sa matka chystá na vlastný úlovok. Drobný had sotva zaženie hlad, no je zdrojom ďalšej dávky radioaktivity. Na konci putovania sa vracia do starého domu, aby skontrolovala mláďatá. Tam na ňu čaká nepríjemné prekvapenie. Po návrate zistila, že v okolí rodinného sídla sliedi votrelec. Vlk samotár nakoniec dorazil do dediny a začína s jej prieskumom. Lesné vlky sa zriedkavo odvážia do kedysi ľudského sveta. Sú príliš obozretné a ostražité. Pre nášho vlka by to mohla byť výhoda. Musí sa držať bokom od ostatných svoriek a práve toto by mohlo byť pre neho ideálne miesto. Medzi spráchnivenými trámami starej stodoly hrajú hru na schovávačku. Toto je jej teritorium a dokonale tu pozná každú piať. Darí sa jej zostať vždy o krok napred. Musí nájsť svoje mačiatka skôr, než ich nájde on. Už dlho nevydrží odolávať jeho nátlaku. Vlková vytrvalosť sa nakoniec vyplatí a podarí sa mu dostať dovnútra.
Ak ostanú vysoko, nedostane sa k ním. Matka nestráca hlavu a mačiatka nasledujú jej príklad. Kým tu ostane, aby na ne dávala pozor, majú veľkú šancu, že sa im podarí prežiť. Vlka nakoniec pátranie omrzí. Našiel si nový domov. Teraz si musí nájsť partnerku. Aj keď odišiel, pravdepodobne sa znova vráti. Jeho príchod znamená, že musia odísť. Z vrhu ostali iba dve mačiatka a matka nemôže riskovať stratu ďalšieho potomka. O malú chvíľu sa rodina vydá na prvý úsek putovania, ktorý ich odvedie preč z jediného domova, aký kedy poznali. Z domova, kde sa narodili a kde vyrástli. Zvolá svoje potomstvo a spoločne naposledy opustia starý dom, aby sa doň už nikdy nevrátili. Prekročia okraj dediny a smerujú k blízkemu lesu. Mačka tam zavítala už mnohokrát, no pre mačiatka je to neznámy svet. Cesta ubieha pomaly. Les je pre malé tvory plný obrovských prekážok. Rodina postupuje spoločne, aby sa nikto nestratil. Nakoniec sa mačiatka začínajú zžívať s prostredím a pod vedením matky prekračujú riečky a pramene. Dokonca aj najtenšie konáre poslúžia ako užitočný most. Les sa hmíri živočíchmi, aké doposiaľ nevideli. Z hniezda v kmeni stromu sa práve vynorila kuna lesná. Takmer okamžite po odchode ľudí sa krajina začala vracať do pôvodného stavu, k prírode. Začali sa vynárať tajúplné živočíchy a v tomto lese dnes pulzuje život rovnako ako v ktorejkoľvek džungli. S príchodom noci sa objavujú nočné zvieratá a les mení majiteľov. Teraz je to panstvo vlka samotára, kradmého nočného lovca. Jeho zrak a čuch mu sprostredkujú dôležitý pachový obraz tohto zarasteného sveta. Nečujne sa zakráda po lese a striehne na každý šuchot, ktorý by ho mohol doviesť k potrave. Čoskoro prehluší ticho známy zvuk diviaka lesného. Na jeho sledovanie využije prirodzený zmysel pre utajenosť a nečujne sa pohybuje v spleti vegetácie. Vycíti, že má dočinenia s osamelým diviakom. Tentoraz ponúkanú šancu nezahodí. Rýchlym tempom zahajuje húževnaté prenasledovanie. V tomto lese sa znova obnovila prirodzená rovnováha medzi predátormi a ich korisťou. Sú tu jedinými lovcami. Sú síce súčasťou radioaktívneho potravového reťazca, ale stoja na jeho vrchole. Nielen evakuácia ľudí chráni divoké zvieratá v oblasti pred strelami z loveckých pušiek. Je to najmä vedomie, že ich meso je kontaminované radioaktivitou.
Síce bizarný, ale vysoko účinný strašiak. Keď sa medzi stromami začína predírať úsvit, vlk prichádza o výhodu tmy. O jeho úlovok sa postarala konkurencia, medvede. V blízkosti tejto dvojice nie je nič v bezpečí. Deň predstavuje najlepší čas na putovanie mačky a jej rodiny. V noci by jej potomstvo bolo príliš bezbranné. Aj keď už v lese mnohokrát lovila, vo svojej podstate je to stále domáca mačka, ktorá hľadá pre svoje potomstvo nový domov. Ak podľahne vábeniu prístrešia na druhej strane poľa, bude musieť prejsť cez otvorený priestor s dvoma mačiatkami. Vysoko nad nimi hliadkujú ako zvyčajne dravce. Opäť a znova prejdú mačiatka ťažkou skúškou, no tentoraz sa obidve dostanú bezpečne na druhú stranu. Pri pohľade zblízka zisťujú, že boli zvyknuté na oveľa menší priestor. Ocitli sa totiž v maštali pre kravy, ktorá bola súčasťou poľnohospodárskeho družstva. Kedysi tu chovali mnohopočetné stádo dobytka. Teraz je útočiskom pre rastúcu populáciu hlodavcov a ideálnym miestom pre tréningový režim pre ešte neskúsených lovcov. Nebývalý rozruch prilákal pozornosť. Rodina prenikla na cudzie teritorium. Sova z nich nespustila zrak od chvíle, keď vošli dovnútra. Zrazu mačky strácajú postavenie lovca. Mláďatám hrozí vážne nebezpečenstvo. Matka ich znova odvádza do bezpečia. Sova, ako sa zdá, stratila záujem. Ukázalo sa, že to nie je vhodné miesto na usadenie a preto putujú ďalej. V hlbinách lesa vlk samotár odpočíva po nočnom love. Jeho hlavnou úlohou je momentálne nájsť si družku a založiť rodinu. Jeho sny sú plné očakávaní a kým spí, pach samice vysiaci vo vzduchu začína burcovať jeho zmysly. Po prebudení je pach stále prítomný a dokonca silnie. Znova sa vydáva po stope, tentoraz nie koristi, ale samice. Bude sa jej dvoriť. Pôjde po stope a občas sa mu podarí zahliadnúť ju. Na okraji jazera objavili mačky ďalší perspektívny domov. Mačiatka okamžite začali skúmať jeho útroby. Bludisko trámov je veľmi stimulujúce prostredie pre hru a cibrenie mršnosti a lezeckých schopností. Dorazili sem práve včas. Vonku sa schyľuje k búrke. No tu v Černobyle so sebou neprináša iba dážď. Najprv sa zdvihne vietor. Tunajšie veterné prúdy so sebou nesú plutónium, keď víria prach z kontaminovaného zemského povrchu. Prach sa drží vo vzduchu a dostáva sa do každého organizmu, ktorý dýcha. Zrážky zmijú radioaktívny spád opäť na zem a ten sa zachytí na každom zmáčanom povrchu. Búrka mohutnie a hromy a blesky prehlušia neuchabujúci prudký dážď.
Mačiatka jsou vo vnútri celkom v bezpečí. Zvyčajně tu celé mesiace nezaprší. Drevo a tráva vyschne. Potom stačí jeden úder blesku a rozpúta sa horiace peklo. Ich nový domov mal krátku životnosť. Mačky si zachránili holý život, no ostali bez strechy nad hlavou. Čo skoro sa ohlásí zima. Je to ďalšie zdržanie na putovaní za novým domovom, kde bude môcť matka navždy zanechať svoje takmer dospelé potomstvo. No zatiaľ budú musieť hľadať ďalej. Na brehu rieky narazia na ďalšiu opustenú scénu z katastrofickej minulosti Černobylu. Hrdzavejúce pozostatky starého prístavu. Väčšinu tunajších lodí využívali pri likvidačných operáciách po výbuchu na prepravu obrovských hald piesku, ktorým zasypávali horiaci reaktor. Po havárii ich tu nechali kvôli hrozbe kontaminácie mimo zakázanej zóny. Pre mačky by to mohlo byť ideálne miesto, kde by mohli prečkať nadchádzajúcu zimu. Rýchlo sa z nich stanú lodné mačky. Je to šťastná náhoda. Možno by ich tu matka mohla zanechať v teple a bezpečí. Jej čas rodičovských povinností sa pomaly chýli ku koncu. Už čoskoro ich bude musieť na dobro opustiť. Sú najmladšou generáciou zdivočených mačiek, ktoré sa narodili v Černobyle, meste duchov, kde počas plynúcich rokov iba ročné obdobia menia tvár krajiny. Leto sa pomaly chýli ku koncu. Les a jeho obyvatelia sa pripravujú na príchod jesene a ich myšlienky sa upínajú k zimnému spánku. Párik medvedích bratov prežil úspešné leto. Potravy bolo nadostač a oni utešene vyrástli. Lesné jazierka poskytujú ideálne miesto na kúpanie. Medvede takto presedia celé hodiny. Netušia, že čeria radioaktívne bahno na dne a kontaminované sedimenty sa zachytávajú na srsti. Počas zimného spánku sú pod zemou vystavené ešte väčším dávkam radioaktivity. Pri vyhrabávaní brlohu odkrývajú vrstvy kontaminovanej pôdy. Tunajší život znamená byť neustále vystavený následkom katastrofy, ktorých koniec je v nedohľadne. Je to nezvyčajné miesto pre ničím nerušenú, prirodzenú rovnováhu s radioaktivitou ako neoddeliteľnou súčasťou. Rozširuje sa prostredníctvom vody aj vetra a úroveň kontaminácie zvierat kolíše v priebehu rokov. Niektoré radioaktívne prvky sa síce rozkladajú, no prenikajú aj do potravového reťazca. Na brehu rieky je stará loď stále domovom dospievajúcich mačiatok. S maximálnym nasadením sa venujú prieskumu okolia. Na svojich potulkách sa však neustále dostávajú do ťažkostí. Potom, ako unikli s pazúrou medveďov v starom domove, im opäť ponúkajú príležitosť na lov. Zatúlali sa na ich územie. Tentoraz sa niekam ukryť. Medvede privítajú každú možnosť doplniť si zásoby energie na zimu. Aj malé mača by bolo cenným zdrojom bielkovín. Našťastie sa správne rozhodne utiecť do výšin. Zo siedmých životov rýchle ubúda.
Život jim uštědril další lekci. Keď sa ohlási zima, teplota vzduchu klesá a zakázaná zóna dostane snehobílu pokrývku. Na rozdiel od starého mesta s prebujnelou vegetáciou sú lesy pôsobivou ukážkou divočiny. Je ťažké uveriť, že sa tu odohrala jadrová apokalypsa. Spontánna obnova živočíšneho a rastlinného sveta privádza ekológov do úžasu nad schopnosťou prírody vytvoriť čosi pozitívne z takej strašnej katastrofy. No táto prirodzená rovnováha nemusí vystihovať celú podstatu problému. Dlhodobé následky života v oblasti s vysokou radioaktivitou sú predmetom diskusií. Neexistuje jednotný názor na to, aké ďalšie ochorenia okrem rakoviny môže ožiarenie spôsobiť. Nemáme k dispozícii dostatočný počet prípadov. Pravdepodobne je dĺžka života tunajších živočíchov príliš krátka na to, aby sa u nich vytvorili nádory. Budúcnosť ich genetického zdravia ostáva sporná na mnoho rokov. Zatiaľ nám černobylská príroda ponúka príbehy svojich prosperujúcich obyvateľov. Napríklad mačacej rodinky. Loď uviazla hlboko v snehu a stopy vedúce od nej patria matke. Putuje už nejaký čas a bez mačiatok postupuje rýchlejšie. Cesta ju zaviedla ďaleko od pôvodného domova, až na hranicu zakázanej zóny. Prekročí hranicu radioaktívneho sveta, ktorý bol doposiaľ jej domovom, a opúšťa Černobyl. Vstupuje tak do sveta nového a neznámeho. Sveta, v ktorom žijú ľudia. Hlboko v zóne sa zmenil majiteľ starého domu. Toto územie si teraz nárokuje vlk. Konečne získal nezávislosť. Je pánom oblasti, kde kedysi vládli mačky. Osamelý vlk však už nie je sám. Našiel si družku. Spolu s ňou privedú na svet ďalšiu generáciu černobylských vlčat. Mačka sa medzitým dotrmácala ďaleko od bezpečia zóny. Zima ešte nie je ani v polovici a musí si nájsť nejaký úkryt, kde ju neohrozia prírodné živly a kde bude môcť loviť. Náhle začuje neznámy zvuk a naskytne sa jej zarážajúci pohľad. Svet, do ktorého vstúpila, je plný nebezpečenstiev, aké by v radioaktívnej rezervácii nikdy nezažila. Po dlhom a úmornom putovaní v hlbokom snehu nakoniec objaví čosi známe. Stavba jej veľmi pripomína predchádzajúci domov. Sú tu náznaky, že tento nie je opustený. Ešte netuší, že sa pozerá na nový domov. Na rozdiel od jej rodného obydlia sa tentoraz jeho majiteľ domov vráti. Stane sa z nej obyčajná domáca mačka. Chvíľu sedí v tichom očakávaní. Je príliš ostražitá, aby vstúpila dovnútra.
Jej príbeh je dokladom toho, ako príroda víťazí aj napriek snahe človeka o jej zničenie. Podobný príbeh by sa mohol odohrávať kdekoľvek.